Ty kokos, ja neverím, že sa mi to podarilo nastaviť. Oh my fucking god, toto není možné. Vidíte, fajčiči, nenatáčam 4 mesiace a už som vypadol z procesu. OK, tak čo ste fajčiči, ja vás vítam pri našom takomto ani nie informačnom videjku, pretože nejdem hovoriť, že to je informačné videjko, OK, pretože ja viem, nikoho to nezaujíma, prečo nenatáčam, ale ak áno, tak nenatáčam preto, lebo není čas. A fajčiči, musím vám povedať, takto, jak to je. Tam je bordel, hej, to nečekuj. To nečekuj, čekuj tu. Čekuj mi nos. Takto. Není čas preto, lebo pracujeme, hej, takto robíme všetko pekne a proste preto. No dobre, ale ja som čekoval YouTube štatistiky takto, ako tak, hej, ako to bolo. A ja vám poviem, že za celý čas, čo natáčame, lebo to není len môj kanál, práve teraz používateľ pridal komentár, čo je s tebou, prečo nie sú videjka. Tu máš teraz odpoveď, si aj spomenutý, OK. Už som to spomenul, no ale to je jedno. Na našom kanále, pretože sme všetci fajčiči, je to náš channel, ak chceš aj heslo ti pošlem. Na našom channeli máme spolu dokopy 500 000 zhliadnutí. Dobre, no 426 000 nejako tak za celú dobu a to máme 5000 odberov. Tých 5000 odberov sme dosiahli asi včera, neviem presne včera a proste ja som taký kokot, že nenatáčam. Hej, akože mohlo by z toho niečo byť, pretože veľa ľudí mi vravilo, že to má budúcnosť a bla bla bla. Aj teraz momentálne natáčam cez webkameru, čo som si kúpil kvôli tomu, že budem natáčať aj nejaký gameplay s vodnou fajkou, no nejak nevydalo. A preto aj teraz mi tu svietí telefón cez shaker, nemám tu pomocníčku Natali, momentálne doma je. Fajčiči, hneď ako bude nejaký čas, čo si spravím, tak natočím niečo už fakt, lebo takto to není dobre. A nejdem sa tu lutovať. Na čo? Fajčiči sa nelutujú. Fajčiči fajčia a lížu vajcia. No dobre, fajčiči, čoskoro sa vidíme.